Slovensko je malé, hornaté a hrdé, tak už sa to stalo, vždy malo to dosť tvrdé. Uhorsko čo sr, potom komunisti, mne sa ale zdá, že sú tam tí istí. Únos Kováča, potom ťažký úraz, tak už sme to prežili, ale však čo teraz, Landrover Nitra, na peniaze chytrá, a čo taká zhenia, Janice sú svinia, gorila je zviera, ktoré veľa znesie, zákonom chránená, v slovenskom pralese, a my v hornej dolnej, to máme na saláme, dáme si za jeden, veď my na to máme, aj da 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 da. No musím vám povedať, že ja sa tu cítim, a ozaj to už uzavriem, ako na výbornej stretávke a ako doma. Chcem pozdraviť ten sympatický pár, pani na tom vozíku, pretože ste tancovali a je to úžasné. Vítajte u nás. Ale jak som spomínal aj o jedle, vy ste tu mali aj niečo jesť, lebo Magda Pavleková, jak som bol už spomínal, hovorila o jedle a často hovoril o jedle jeden náš človek, ktorého som imitoval veľmi rád, a bol to Peter Novotný. Ja som sa ho teda pýtal, hovorím, Peter, aký si mal najlabužnejší zážitok zo slovenskej gastronómie? On mi povedal, Roberte, ja som mal najlepší zážitok, ne z jídla slovenskej gastronómie, ale z toalet, čo viete. Ja som prišiel pri Ružom Beroku na toalety, kde som sa chcel vyčúrať, a tam na tých toaletách bylo napsáno, prosím vás, neháčte ty ohorky cigariet do tých pisoárov, pretože to v rukou, ktorú ich vyberám, tak vám potom čepujem pivo.